Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Český herecký bard ruší predstavenia. Nárožný je po ťažkej operácii Česká herecká legenda 86, ročný Petr Nárožný musel až do odvolania odvolať všetky svoje predstavenia. Dôvodom je jeho vážny zdravotný stav. Už týždeň totiž leží v krajskej nemocnici Tomáše Bati v Zlíne. Český blesk informuje, že herca operoval priamo primár. Po páde v hoteli herca operovali kvôli zlomenine stehennej kosti. Tá potrebuje skorý zákrok, aby sa predišlo ďalším komplikáciám. Václav Hanzlíček z agentúry Harlekín, ktorá nárožného zastupuje Blesk, informoval o zrušení predstavení a tiež o tom, ako dlho môže trvať rekonvalescencia. 8 dní Herec nešťastne spadol v zlíne v hoteli potom, čo na doskách divadla malá scéna bravúrne odohral komédiu miliónový údržbár. Po úraze ho okamžite previezli do miestnej nemocnice, kde je hospitalizovaný už viac ako týždeň. Zlomenina stehennej kosti musí byť liečená včas, aby sa predišlo komplikáciám v podobe infekcie alebo trvalého poškodenia nervových a kostných štruktúr. Operácia, ktorá trvá zhruba dve hodny, musí byť podľa primára vykonaná čo najrýchlejšie. Pán nárožný je druhý deň po operácii. Je v poriadku, ale ešte dospáva. Návštevy ešte naozaj neodporúčame, dozvedel sa v nedeľu blesk na ortopédii v Zlíne predstavenia zrušené. Všetkých päť predstavení, kde hrá, sme zrušili a ja sa počkám, až sám zavolá, že môže hrať. Nechcem ho stresovať, povedal Hanzlíček. Ako zveril, nešťastie sa stalo 16. septembra a hneď na druhý deň ráno sa mal herec premiestniť do Bystrice pod Hostínom, kde mal miliónového údžbára večer hrať, rekonvalescencia bude dlhá. Preto som sa dozvedel, čo sa stalo. Bolo nutné predstavenie okamžite zrušiť, dodáva Hanzlíček, ktorý nárožného zastupuje s tým, že rekonvalescencia môže trvať aj pol roka, no potrvá minimálne tri mesiace.